Už ste ochutnali nový Fernet Stock pizza? Čaute, moje meno je Marcel Citrus. Moje meno je Emma Cranberry. Sme Fernet Stock Pranksters a dodávame šťavu suchým momentom, napríklad aj takéto obyčajnej suchej ochutnávke. A budeme točiť reklamu na Fernet Stock Pizza. Á, fuj. To si píše fuj. Fernet Stock Pizza je v skutočnosti čierny čaj. Pizza? Syr. Čili paprička? A topka delikateská rybička. Vynikajúce. Tak. Tak to by bolo. Tak na zdravie. Nie, vieš čo, ďakujem, ja už som to mal. Poďme to radšej dať nejakým okoloidúcim. Pozrite, točíme novú reklamu na Fernet Stock Pizza. Z toho sa aj najete a napijete. Ochutnáme? Na zdravie. Wow. Oh. Uj. Výborný. Ako vám to chutilo? Strašne slané. Máte vodu? No je to také štiplavé. Ja som to neprehltol. Paprika. A hnus. Neviem, môže byť. Tak ti nálem ešte jeden, čo ty na to? Dáme si tak spolu, akože do druhej nohy? Ja, môžem, ale už len taký, vieš. Ešte ja to jedom. Dajte. No čo, tak si vezmete rovno jednu fľašu domov? To určite nie. Ale my myslíme originál. Cranberry. Alebo citrus. To bude 100-krát lepšie. Za to áno. Napíšte nám do komentára, ktorá reakcia bola najzabavnejšia a možno vám pošleme fľašu Fernet Stock Citrus alebo Cranberry. A keď máte nápad na prank a nebojíte sa ho realizovať, nahrajte vlastné video a pošlite ho na www.pranksters.sk. Tak, čaute pri ďalšom pranku. A nezabudnite, že aj suché momenty majú z Fernet Stock Cranberry šťavu. Ale veď aj z Fernet Stock Citrus predsa. To máš úplne jedno. No nie. Ale áno.